Vítajte na mojom kanáli, kde sa učíme háčkovať. V dnešnom videu budeme spolu háčkovať veľmi zaujímavú dečku. Budeme háčkovať podľa tejto schémy na háčkovanie. Legenda je v nemeckom jazyku, my si to samozrejme preložíme a povieme si, čo ktoré znaky znamenajú. Budem háčkovať háčikom vo veľkosti 1,25 mm a priadzu mám maxi, budem háčkovať v bielej farbe. Poďme si teda prebehnúť, čo nám hovorí schéma. Najskôr vysvetlivky. Tieto bodky, tuto na začiatku, to je reťazkové očko. Tento oblúčik, to máme tuto, to sú pevné očká. Takáto palička, to je krátky stĺpik. Ten ani neviem, kde tu je. Nikde to tu nevidím. Asi sa s tým stretneme až v procese. Neviem, nevadí. A tento krížik alebo palička s preškrtnutím je dlhý stĺpik. Takže jednoduché stehy. Myslím si, že háčkovanie zvládnu určite aj začiatočníci. My si samozrejme všetko vysvetlíme a pôjdeme krok po kroku. Na začiatok musíme uháčkovať, tuto máme začiatok, 10 reťazkových očiek a spojíme ich pevným očkom do kruhu. Urobím si fixačný úzlík a urobím 10 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mám reťazku z 10 reťazkových očiek. Tuto je moje prvé reťazkové očko, doňho vpichnem a pevným očkom sa spojím takto do kruhu. To je náš začiatok háčkovania. Není to označené ako riadok. Prvý riadok začína až tuto. A v prvom riadku potrebujeme uháčkovať 3 reťazkové očká, a k ním priradíme 2 dlhé stĺpiky a všetko to bude mať jeden vrcholček. A potom 1, 2, 3, 4, 5 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5. Áno, 5. A takýchto elementov budeme mať 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Poďme na to. Jak to mám takto? Dobre. Uháčkujem 3 reťazkové očká, 1, 2, 3 a 2 dlhé stĺpiky, nedoháčkované. Prvý, druhý a takto všetko pretiahnem spolu. Ďalej 5 reťazkových očiek, 1, 2, 3, 4, 5. Opäť zháčkované dlhé stĺpiky. Prvý, nedoháčkovaný, druhý, nedoháčkovaný a tretí. Tak, mám 4 slučky na háčiku a všetko spolu pretiahnem. Ďalej 5 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5 a opäť urobím rovnaký element. Nedoháčkované 3 dlhé stĺpiky, pretiahnem spolu. Všetko háčkujem do toho krúžku začiatočného, čo sme si urobili. 1, 2, 3, 4, 5 a zase nedoháčkované dlhé stĺpiky. Tak, 1, 2, 3, 4. Hovorili sme si, že ich budeme mať koľko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5. Nahodím priadzu, vpichnem do krúžku. Uháčkujem nahodenie a nechám tak. Zopakujem to ešte 2-krát. Celkom mám 3 nedoháčkované dlhé stĺpiky a všetko takto pretiahnem spolu. 1, 2, 3, 4, 5. Zopakujem to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ešte jeden element nám chýba. 1, 2, 3, 4, 5 reťazkových očiek
a posledné zháčkované 3 dlhé stĺpiky do jedného vrcholčeka. Tak, zostáva nám doháčkovať 5 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5. A pevným očkom sa spojíme tuto do vrcholčeka našich zháčkovaných dlhých stĺpikov. Tých prvých. Ďalej sa potrebujeme posunúť. Ako nám hovorí schéma, my sme urobili toto pevné očko a tuto máme ešte jeden oblúčik, takže ja sa potrebujem posunúť pevným očkom. Buď sa trafím úplne do toho prvého reťazkového očka, alebo len pod slučku. Len sa takto posuniem. Dobre, čo máme v druhom riadku? Opäť budem háčkovať 3 reťazkové očka a dlhý stĺpik. Zháčkujem. Ďalej tam mám 1, 2, 3 reťazkové očká, zháčkované 2 dlhé stĺpiky, 1, 2, 3, 4 reťazkové očká. A opäť budeme zháčkovávať 2 dlhé stĺpiky, urobíme 3 reťazkové očká, 2 dlhé stĺpiky. Tu nám schéma chýba, takže my sa znova vrátime na začiatok a budeme háčkovať túto časť. Len už na začiatku nebudeme robiť 3 reťazkové očka, ale už dlhý stĺpik. 3 reťazkové očka robíme vždy ako náhradu dlhého stĺpika len na začiatku riadkov. V strede nemáte dôvod robiť miesto dlhého stĺpika reťazkové očka. Takže poďme na to. Druhý riadok. 1, 2, 3 reťazkové očka a dlhý stĺpik takto k tomu pripojím. Ďalej uháčkujem 3 reťazkové očka. Tak a do rovnakého priestoru 2 zháčkované dlhé stĺpiky. Takto. Ďalej uháčkujem 5 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5. Tieto zháčkované dlhé stĺpiky z predošlého riadku preskočím a pod túto slúčku opäť urobím súbor 2 zháčkovaných stĺpikov, tak, 3 reťazkových očiek a do rovnakého priestoru 2 dlhé stĺpiky zháčkované. Takto. A toto budem opakovať po celom obvode. 1, 2, 3, 4, 5 reťazkových očiek, preskakujem tieto zháčkované dlhé stĺpiky a pod túto slúčku robím 2 zháčkované dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očká a do rovnakého priestoru 2 zháčkované dlhé stĺpiky. Takto. A zase 1, 2, 3, 4, 5. Preskakujem a sem háčkujem 2 zháčkované dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očká a do rovnakého priestoru 2 zháčkované dlhé stĺpiky. Takto to budem robiť po celom obvode. Zase 5 reťazkových očiek, preskakujem a tak ďalej. Háčkujte takto samostatne, stretneme sa na konci druhého riadku. Končím druhý riadok, potrebujem doháčkovať 5 reťazkových očiek, 1, 2, 3, 4, 5. Preskakujem tieto zháčkované stĺpiky a pevným očkom sa prichytávam do vrcholčeka 2 zháčkovaných dlhých stĺpikov z predošlého riadku. Opäť sa potrebujem posunúť pevným očkom pod slučku, takto, ako nám to hovorí schéma. V schéme sme tuto a začneme háčkovať tretí riadok. A tieto začiatky budú stále rovnaké. Táto schéma je v tomto veľmi jednoduchá, že veľa sa toho opakuje. Takže my na začiatok stále budeme robiť zháčkované 2 dlhé stĺpiky, na začiatok samozrejme 3 reťazkové očká, dlhý stĺpik,
Potom 3 reťazkové očká a opäť zháčkované 2 dlhé stĺpiky. A to budeme robiť stále na začiatku každého riadku. O toto budeme mať jednoduchšie a budeme sa posúvať stále dvomi pevnými očkami. Čiže pevným sa prichytíme a druhým pevným sa posunieme pod slučku. V 3. riadku teda zopakujem to isté. 3 reťazkové očká a k nemu dlhý stĺpik. 3 reťazkové očká a pod túto slučku pridám zháčkované 2 dlhé stĺpiky. Takto. Ďalej tam mám reťazkové očká, spočítam si, koľko ich je. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže budeme pridávať, aby sa nám dečka krásne rozširovala a tvarovala. Uháčkujem 1, 2, 3, 4, 5, 6 reťazkových očiek. Toto preskakujem a sem medzi tieto 2 zháčkované stĺpiky, medzi tieto 2 zháčkované a tieto 2 zháčkované, pod túto reťazku z 3 reťazkových očiek budem zháčkovávať stĺpiky. Prvý, druhý k sebe, opäť 3 reťazkové očká a do rovnakého priestoru 2 zháčkované dlhé stĺpiky. Tak. A toto budem robiť stále dookola. Nám tu síce schéma opäť končí, ale my už sa vieme orientovať, takže si poradíme. Nad touto slučkou, tuto máme 5 reťazkových očiek, v 3. riadku robíme 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toto si nevšímame, do toho nehačkujeme. Tu máme zháčkované dlhé stĺpiky a pod túto slučku zháčkujem 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očká a do rovnakého priestoru 2 dlhé stĺpiky. Tak. Takto budem háčkovať po celom obvode. Stretneme sa tuto na konci a ukážeme si, ako riadok ukončiť a ako háčkovať 4. riadok. Takže háčkujte samostatne 6 reťazkových očiek, sem pod túto slúčku 2 dlhé stĺpiky zháčkované, 3 reťazkové očká, 2 dlhé stĺpiky a opäť 6 reťazkových očiek a takto až do konca riadku. Toto je náš 3. Som na konci 3. riadku, uháčkovala som posledných 6 reťazkových očiek a pevným očkom sa spojím do vrcholčeka zháčkovaného dlhého stĺpiku. 3 reťazkové očká a dlhý stĺpik. Ďalej, 4. riadok, opäť sa pevným očkom posuniem pod slučku. V 4. riadku sme tuto a budeme háčkovať na začiatok ten istý element, ten istý vzor a potom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže len pridáme reťazkové očka, to bude naša zmena. Urobím 3 reťazkové očka na začiatok a pod túto slučku dlhý stĺpik a tak toto pridám k tým 3 reťazkovým očkám. 3 reťazkové očka a opäť zháčkované 2 dlhé stĺpiky pod tú slučku. Takto. Tuto sme mali 6 reťazkových očiek z predošlého riadku a nad nimi urobím 9 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tuto mám zháčkované dlhé stĺpiky, prostredná táto slúčka z 3 reťazkových očiek a tam budem háčkovať. Jeden dlhý stĺpik nedoháčkovaný, druhý dlhý stĺpik nedoháčkovaný, zháčkujem spolu. 3 reťazkové očká a do rovnakého priestoru zháčkované 2 dlhé stĺpiky. Tak. A zase to zopakujem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 reťazkových očiek. Nájdem si ďalšie zháčkované dlhé stĺpiky a sem do ich stredu urobím prvý dlhý stĺpik nedoháčkovaný, druhý, zháčkujem 3 reťazkové očka a pod rovnakú slučku opäť
zháčkované dlhé stĺpiky. Toto budem robiť po celom obvode a stretneme sa tuto a toto je náš 4. riadok. Uháčkovala som posledných 9 reťazkových očiek, spojím sa pevným očkom sem do tohto vrcholčeka a mám doháčkovaný 4. riadok. V 5. riadku sa opäť budeme posúvať pevným očkom sem po túto slúčku jedným a zopakujeme to isté. 3 reťazkové očka, k ním pridám dlhý stĺpik. 3 reťazkové očka a do rovnakého priestoru zháčkované 2 dlhé stĺpiky. Tak. Spočítame si, koľko budeme mať reťazkových očiek v tomto 5. riadku. Sme tuto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 reťazkových očiek. A tuto opäť to isté ako na začiatku. 2 zháčkované dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 zháčkované dlhé stĺpiky. Samozrejme, že na začiatku sme robili prvé 3 reťazkové očka, ale to my už všetci vieme, že to zastupuje prvý dlhý stĺpik. Dobre. Reťazkových očiek máme mať 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Urobila som 15 reťazkových očiek, v predošlom riadku sme ich mali 9 v tejto časti. Nahodím si na dlhý stĺpik, nájdem si reťazku z 3 reťazkových očiek medzi zháčkovanými dlhými stĺpikmi a tam urobím to, čo v predošlom riadku. Jeden nedoháčkovaný dlhý stĺpik, druhý nedoháčkovaný dlhý stĺpik a spolu ich zháčkujem. 3 reťazkové očka a do rovnakého priestoru 2 zháčkované dlhé stĺpiky. Takto vyzerá naša práca a tuto opäť urobím 15 reťazkových očiek a tuto to isté. 2 zháčkované dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka, 2 zháčkované dlhé stĺpiky. Takto to budem háčkovať až sem a tuto sa stretneme. Toto je náš 5. riadok a potom budeme háčkovať 6. Háčkujte takto samostatne. Končím 5. riadok, 15 reťazkových očiek. Pevným očkom sa pripojím do vrcholčeka zháčkovaných stĺpikov a druhým pevným očkom sa posuniem. Začíname háčkovať 6. riadok a v 6. riadku budeme tvarovať takéto krásne lístočky. Budeme sa triafať presne do tohto 8. očka, aby nám to pekne držalo tvar. 6. riadok. Zase 3 reťazkové očka, k ním dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka, zháčkovaný dlhý stĺpik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 reťazkových očiek a do 8. reťazkového očka z predošlého riadku urobíme takýto vzor, dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik. Všetko do jedného očka. Ďalej 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 reťazkových očiek a tuto už náš starý dobrý známy element, ktorý sme háčkovali v predošlých riadkoch. Poďme na to. Toto je náš 6. riadok. Pevným očkom sa posuniem pod slučku. Už som sa posunula. Ďalej uháčkujem 3 reťazkové očka. 1, 2, 3 a k ním pridám dlhý stĺpik. Tak, 3 reťazkové očka a pod rovnakú slúčku z 3 reťazkových očiek urobím 2 zháčkované dlhé stĺpiky. Tak. Ďalej urobím 7 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nájdem si na tejto slúčke z predošlého riadku 8 očko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To je toto. Troška si ho povytiahnem, aby som ho vedela nájsť. Tak. Nahodím si na dlhý stĺpik a do tohto očka, keď sa trafím, urobím dlhý stĺpik,
reťazkové očko do rovnakého priestoru. Ešte jeden dlhý stĺpik, ešte jedno reťazkové očko a tretí dlhý stĺpik. Tak. Takto. Tuto máme začiatok a tuto nám začína tvarovanie alebo vykresľovanie lístočkov. Takto to budem robiť po celom obvode, pod každou slúčkou z týchto 15 reťazkových očiek budeme robiť začiatok lístočkov. Tu, aj tu. Bude to stále rovnaké. Ďalej uháčkujem 7 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tuto mám zháčkované dlhé stĺpiky a do ich stredu urobím zháčkované 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očká a do rovnakého priestoru opäť 2 dlhé stĺpiky. 7 reťazkových očiek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Opäť si odrátam 8 reťazkové očko na slúčke z 15 reťazkových očiek z predošlého riadku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Troška si ho takto povytiahnem, aby som sa doň trafila. Nahodím si a uháčkujem dlhý stĺpik, reťazkové očko, do rovnakého priestoru ešte jeden dlhý stĺpik, ešte jedno reťazkové očko a posledný tretí stĺpik. Tak, ďalší základ na lístoček mám hotový. Doháčkujem 7 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a opäť zháčkované dlhé stĺpiky. 2 a 2. Tak, pod tú jednu slúčku 3 reťazkové očka a do rovnakého priestoru 2 dlhé stĺpiky zháčkovať. Tak to vyzerá naša práca. A teraz to budem opakovať. Sem urobím tento vzor do toho 8. očka. Sem a sem. Takže vlastne opakovanie vzoru lístočkov budeme mať, ono to ešte nevyzerá ako lístočky, ale bude to vyzerať toto. Tento vzor háčkujeme a budeme ho mať na dečke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 krát. Háčkujte takto samostatne 6. riadok a stretneme sa na konci tuto. Som na konci 6. riadku, uháčkovala som 7 reťazkových očiek, pevným očkom sa spojím do vrcholčeka zháčkovaných stĺpikov, posuniem sa pevným očkom pod slučku a môžem háčkovať 7. riadok. V 7. riadku začiatok máme rovnaký, 3 reťazkové očká, k ním dlhý stĺpik, 3 reťazkové očká, zháčkované 2 dlhé stĺpiky do rovnakého priestoru. Takto. Ďalej máme nejaké reťazkové očká. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ich je. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A teraz budeme háčkovať do týchto dlhých stĺpikov. Do prvého urobím 2 dlhé stĺpiky, jedno reťazkové očko, do druhého urobím 2 dlhé stĺpiky, jedno reťazkové očko a do tretieho 2 dlhé stĺpiky. A ďalej 1, 2, 3, 4, 5, 6 reťazkových očiek. Nahodím si na dlhý stĺpik, toto máme prvý dlhý stĺpik z predošlého riadku a doň uháčkujem 2 dlhé stĺpiky. Takto. Jedno reťazkové očko, do nasledujúceho dlhého stĺpika opäť 2 dlhé stĺpiky. Jedno reťazkové očko a do posledného dlhého stĺpika 2 dlhé stĺpiky. 7 reťazkových očiek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Dobre som ich odrátala. Dobre si pamätám. Raz, dva, tri. Raz, som mimo. Raz, dva, 4, 5, 6 ich je len. Takže 6. Hej, tu na začiatku. Raz, dva, 3, 4, 5, 6. 6 reťazkových očiek. Aj na začiatku je 6. A po túto slučku z 3 reťazkových očiek urobím 2 zháčkované dlhé stĺpiky. Takto. 3 reťazkové očka a do rovnakého priestoru 2 zháčkované dlhé stĺpiky. Tak. Raz, 2, 3, 4, 5, 6 reťazkových očiek. Tuto máme dlhé stĺpiky. Do prvého urobím 2 dlhé stĺpiky. Raz, 2, jedno reťazkové očko. Do nasledujúceho 2 dlhé stĺpiky a jedno reťazkové očko. A do posledného 2 dlhé stĺpiky. Tak. A 6 reťazkových očiek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. A tuto to isté zháčkované dlhé stĺpiky. 2 a 2. A medzi nimi 3 reťazkové očka. Raz, 2, 3. Do rovnakého priestoru. 2 dlhé stĺpiky. Tak. Toto je náš 7. riadok. Háčkujte takto po celom obvode a stretneme sa na konci. Čo poviete? Zatiaľ vám to ide? Ja si myslím, že určite áno. Že ste veľmi šikovní. Dajte mi vedieť dole v komentároch, či sa vám vzor páči a ako sa vám háčkuje. Končím 7. riadok, urobila som 6 reťazkových očiek, pevným očkom sa pripojím do vrcholčeka zháčkovaných stĺpikov, druhé pevné očko urobím pod slučku a budem háčkovať 8. riadok. 8. riadok začíname rovnako a ďalej budeme háčkovať 1, 2, 3, 4, 5 reťazkových očiek a dlhé stĺpiky. Budeme rozširovať, to znamená, že do prvého dlhého stĺpika urobím 2 dlhé stĺpiky, jedno reťazkové očko a do druhého stĺpika urobím ďalšie 2 stĺpiky. Ďalej urobím jedno reťazkové očko, dlhý stĺpik do dlhého stĺpika, druhý dlhý stĺpik do nasledujúceho, jedno reťazkové očko a tuto je zase pridávanie. To znamená, že do jedného dlhého stĺpika z predošlého riadku urobím 2 dlhé stĺpiky, jedno reťazkové očko a do posledného dlhého stĺpika z predošlého riadku uháčkujem opäť 2 dlhé stĺpiky a 1, 2, 3, 4, 5 reťazkových očiek a tuto vzor, ktorý už dobre poznáme z predošlých riadkov. Toto je náš 8. riadok, poďme na to. 3 reťazkové očka, k ním dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka, do rovnakého priestoru zháčkovať 2 dlhé stĺpiky. Tak, 1, 2, 3, 4, 5 reťazkových očiek, tuto mám dlhé stĺpiky, do prvého dlhého stĺpika urobím 2 dlhé stĺpiky, nezháčkovávam, urobím takto 2 dlhé stĺpiky. Ďalej jedno reťazkové očko, do nasledujúceho dlhého stĺpika, to je tento, urobím 2 dlhé stĺpiky, prvý, druhý. Ďalej uháčkujem jedno reťazkové očko, tuto máme ďalší dlhý stĺpik z predošlého riadku, tam urobím jeden dlhý stĺpik, do nasledujúceho dlhého stĺpika druhý dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko, ďalej do tohto dlhého stĺpika 2 dlhé stĺpiky, 1, 2, jedno reťazkové očko a do posledného dlhého stĺpika, to je tento, 2 dlhé stĺpiky. Takto nám to vyšlo. Ďalej 1, 2, 3, 4, 5 reťazkových očiek a tuto máme zháčkované dlhé stĺpiky, 2, 3 reťazkové očka a 2 zháčkované dlhé stĺpiky. Kde to je? Tuto, takto. Tak.
A opäť to zopakujem. To, čo som robila tuto na začiatku. 1, 2, 3, 4, 5. 2 dlhé stĺpiky do prvého dlhého stĺpika. Nezháčkovávam. 1 reťazkové očko. Opäť 2 dlhé stĺpiky do druhého dlhého stĺpika. Ďalej 1 reťazkové očko. Dlhý stĺpik do dlhého stĺpika, druhý do nasledujúceho, 1 reťazkové očko, 2 dlhé stĺpiky do nasledujúceho dlhého stĺpika, 1 reťazkové očko a do posledného dlhého stĺpika 2 dlhé stĺpiky. Tak, 1, 2, 3, 4, 5 reťazkových očiek a opäť tento vzor. Takto to budem robiť dookola. Týchto ornamentov máme 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže toto zopakujem 7 krát. Toto je náš 8. riadok. Končíme ho 5 reťazkovými očkami a pevným očkom sem do tohto vrcholčeka. Háčkujte samostatne, stretneme sa pri 9. riadku. Končím 8. riadok, urobila som pevné očko do vrcholčeka dlhých stĺpikov. To je toto a ešte jedno pevné očko, samozrejme sem takto pod slučku, aby som sa posunula. 1, 2, 3 reťazkové očka, k nim dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka, zháčkované 2 dlhé stĺpiky do rovnakého priestoru. Začiatok máme, to je 9. riadok a pozrieme si, ako budeme pokračovať. 1, 2, 3, 4 reťazkové očka, opäť budeme pridávať nejaké dlhé stĺpiky. Do prvého 1, do druhého 2, 1 reťazkové očko, 2, 1, 2 reťazkové očka. Tuto tak, ako sa nám javia, do jedného 1 dlhý stĺpik, do druhého druhý, 2 reťazkové očka, 1 dlhý stĺpik, pridávame 2 dlhé stĺpiky do druhého dlhého stĺpika, opäť pridávame 2 dlhé stĺpiky do nasledujúceho dlhého stĺpika a 1 dlhý stĺpik do posledného. 1, 2, 3, 4 reťazkové očka. A opäť toto, to už poznáme. Dobre, poďme háčkovať. Toto je náš 9. riadok, takže potrebujem uháčkovať 4 reťazkové očka. 1, 2, 3, 4. Tuto máme dlhé stĺpiky a do nich budeme háčkovať. Do prvého dlhého stĺpika dlhý stĺpik. Takto. Do druhého dlhého stĺpika 2 dlhé stĺpiky. 1, 2, takto, 1 reťazkové očko, do nasledujúceho dlhého stĺpika 2 dlhé stĺpiky, 1, 2, do nasledujúceho dlhého stĺpika 1 dlhý stĺpik. Ďalej, 2 reťazkové očká, tuto máme dlhé stĺpiky, do prvého 1 dlhý stĺpik, do druhého druhý, 2 reťazkové očka, ďalej do nasledujúceho dlhého stĺpika dlhý stĺpik, takto, do tohto ďalšieho 2 dlhé stĺpiky, 1 reťazkové očko, do nasledujúceho 2 dlhé stĺpiky a do posledného 1 dlhý stĺpik. Takto to vyzerá. Tvarujú sa lístočky, ešte tak nenápadne, ale dobre to bude. Ďalej 4 reťazkové očká a starý známy vzor, zháčkované 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky zháčkované. Tak. A toto zopakujem ešte 6 krát. Sem, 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 aj sem, aj sem. Proste všade, kde musia byť lístočky. A toto je 9. riadok. Doháčkujte samostatne. Stretneme sa tuto a budeme háčkovať 10. riadok. Som na konci 9. riadku. 4 reťazkové očka, pevné očko do vrcholčeka. Ďalšie pevné pod slučku a ideme háčkovať 10. riadok.
3 reťazkové očká, k ním dlhý stĺpik, 3 reťazkové očká, pod slučku z 3 reťazkových očiek, zháčkované 2 dlhé stĺpiky. A pozrieme si, čo máme v 10. riadku. 10. riadok máme tuto. 1, 2, 3, 4 reťazkové očka a dlhé stĺpiky, tak ako sa nám javia, to znamená do jedného stĺpika jeden dlhý stĺpik. Jediná zmena je, že tuto bude medzi tými dlhými stĺpikmi jedno reťazkové očko. 4 reťazkové očká, 1, 2, 3, 4. Tuto máme dlhé stĺpiky. A do jedného stĺpika urobím jeden stĺpik, tak ako to ide v rade. Na začiatok mám 3, jedno reťazkové očko, tuto mám 3 dlhé stĺpiky, prvý, druhý, tretí, 2 reťazkové očká, tuto mám 2 dlhé stĺpiky, prvý dlhý stĺpik, medzi ne potrebujeme dať jedno reťazkové očko a druhý dlhý stĺpik. Tak. Ďalej 2 reťazkové očka a opäť prvý dlhý stĺpik, druhý, tretí, jedno reťazkové očko a posledné 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. 4 reťazkové očká. 1, 2, 3, 4. A tuto zháčkované 2 dlhé stĺpiky. 3 reťazkové očká a do rovnakého priestoru 2 dlhé stĺpiky. Toto bude náš 10. riadok, háčkujte takto samostatne až sem. Končím 10. riadok, uháčkovala som 4 reťazkové očká, pevným očkom sa prichytím, urobím ďalšie pevné očko a budem háčkovať 11. riadok. V 11. riadku opäť budeme robiť ten začiatočný element, čo robíme stále. Ďalej budeme háčkovať 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 reťazkových očiek, 3 dlhé stĺpiky, jedno reťazkové očko, 3 dlhé stĺpiky, jedno reťazkové očko. Rozháčkovávať budeme tento stred. 2 dlhé stĺpiky, reťazkové očko, podreťazkové očko, 2 dlhé stĺpiky, reťazkové očko a do druhého reťazkového očka z tohto stredu 2 dlhé stĺpiky, jedno reťazkové očko a opäť po 3 dlhé stĺpiky a zase to isté. Dobre, to je 11. riadok, v 12. bude potom zmena a v 13. 14. tiež to si ukážeme. 1, 2, 3 reťazkové očká, dlhý stĺpik, 3 reťazkové očká, jeden dlhý stĺpik nedoháčkovaný, druhý dlhý stĺpik nedoháčkovaný a všetko spolu. Koľko som hovorila? 4, 1, 2, nie 11 je toto. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, 4. 5 reťazkových očiek. Ďalej 3 dlhé stĺpiky. Do každého jeden. Prvý dlhý stĺpik. Druhý dlhý stĺpik. Tretí dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko. 3 dlhé stĺpiky v rade, ako sa nám javia. To znamená do každého stĺpika jeden dlhý stĺpik. Ďalej jedno reťazkové očko. Tuto máme stredové dlhé stĺpiky a tam budeme háčkovať takto. Do prvého 2 dlhé stĺpiky, jedno reťazkové očko. Pod túto slučku do stredu medzi tie 2 stĺpiky uháčkujem 2 dlhé stĺpiky,
takto, jedno reťazkové očko a do posledného dlhého stĺpika v tom strede uháčkujem 2 dlhé stĺpiky. Tak. Ďalej jedno reťazkové očko a už budem háčkovať tak, ako sa mi javí. Dlhý stĺpik do dlhého stĺpika. Jedno reťazkové očko a posledné 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3, 5 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5. A tuto budeme zháčkovávať 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. Tak. Takto vyzerá náš 11. riadok. Toto budeme opakovať ešte 6 krát. Háčkujte takto samostatne. Stretneme sa pri dokončení 11. riadku. Doháčkovaný 11. riadok, takmer, ešte urobím pevné očko. A áno, aj teraz sa treba posunúť. Tak, pod poslúčku. Druhé pevné očko. Pozrieme si, v 12. riadku je zmena. Začíname tuto, kde máme reťazkové očka. Urobíme 3 reťazkové očka, k nim dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka a vlastne len pridáme jeden elementík, to znamená jeden pár zháčkovaných stĺpikov. A ku koncu riadku ešte jeden, takže budú 4. Dobre. Poďme na to. 12. riadok háčkujeme, urobím 3 reťazkové očka a k ním pridám dlhý stĺpik. 3 reťazkové očká do rovnakého priestoru, 2 zháčkované dlhé stĺpiky, tak a ešte 2. 3 reťazkové očka a ešte 2 tam pridám zháčkované. 1, 2. Takto. Ďalej máme reťazkové očká, koľko ich máme. Tuto máme 12. riadok, 1, 2, 3, 4, 5 reťazkových očiek a tuto budeme uberať tento znak. Toto Ačko znamená, že musíme zháčkovať 2 dlhé stĺpiky. Takto. Takže 1, 2, 3, 4, 5 reťazkových očiek, dlhý stĺpik a 2 dlhé stĺpiky zháčkovať. 1, 2, 3, 4, 5 reťazkových očiek, prvý dlhý stĺpik, tak ako sa nám javí, a tuto zháčkujeme. To znamená, nedoháčkujem druhý dlhý stĺpik, nahodím si, vpichnem do ďalšieho dlhého stĺpika, uháčkujem nahodenie a zháčkujem. Tak, jedno reťazkové očko, tieto 2 dlhé stĺpiky opäť zháčkujem. Všetko na háčiku pretiahnem a tretí dlhý stĺpik, tak ako sa nám javí. Takto. Ďalej tam máme 2 reťazkové očká. Teraz budeme rozháčkovávať do prvého dlhého stĺpika 2 dlhé stĺpiky, jedno reťazkové očko, do nasledujúceho dlhého stĺpika 2 dlhé stĺpiky, ďalej jedno reťazkové očko, jeden dlhý stĺpik, do nasledujúceho druhý dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko, 2 dlhé stĺpiky do nasledujúceho dlhého stĺpika, jedno reťazkové očko a v tomto strede máme posledný dlhý stĺpik a tam uháčkujem 2 dlhé stĺpiky. Tak.
Takže v strede pridávame a po bokoch uberáme. Ďalej uháčkujem 2 reťazkové očká, 1 dlhý stĺpik do dlhého stĺpika. Teraz budem zháčkovávať do nasledujúceho dlhého stĺpika nedoháčkovaný dlhý stĺpik nahodím, do nasledujúceho druhý nedoháčkovaný a takto to všetko pretiahnem spolu. 1 reťazkové očko, opäť zháčkujem dlhé stĺpiky, takto a do posledného dlhého stĺpika dlhý stĺpik. 5 reťazkových očiek, 1, 2, 3, 4, 5. Takto nám vychádza ten stred a tuto budeme pridávať zháčkované dlhé stĺpiky, pridáme 2, takže nebudeme mať 2, ale 4. Pod tú slučku všetko zháčkujem 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka do rovnakého priestoru. Zháčkované ďalšie 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka do rovnakého priestoru. Ďalšie 2 zháčkované, 3 reťazkové očka a posledné 2 zháčkované dlhé stĺpiky. Takto. Takto budeme háčkovať po celom obvode. Tuto, keď ste si všimli, máme len 3 a 4. budeme doháčkovať tuto na konci. Takže sa stretneme, uháčkujte 5 reťazkových očiek a doháčkujeme si zvyšok. Toto je náš 12. riadok. Som na konci 12. riadku. Mám uháčkovaných 5 reťazkových očiek. V schéme som tuto a potrebujem doháčkovať ešte tieto 2 zháčkované dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a pevným očkom sa spojiť do tohto vrcholčeka zháčkovaných 3 reťazkových očiek a dlhého stĺpika. Tuto pod túto slučku urobím nedoháčkovaný dlhý stĺpik, prvý, druhý, pretiahnem všetko spolu. Tuto mám 3 reťazkové očka a dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka uháčkujem a sem do tohto vrcholčeka urobím pevné očko. 12. riadok mám hotový. A teraz budeme háčkovať nie v kruhových radoch, ale budeme háčkovať tam a späť. Pretože nad každým týmto stredom, ako keby, alebo tam, kde budú lístočky, máme ich 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Budeme háčkovať takéto cípy a tie budeme háčkovať každý cíp samostatne v riadkoch tam a späť. To znamená, že prácu budeme otáčať. Tuto nám začína 13. riadok 3 reťazkovými očkami. A samozrejme pevným očkom, takže ja si takto prácu otočím. Tuto mám slučku a tam urobím pevné očko. Tak, aby som sa posunula. Takže teraz mám rubovú stranu toto a urobila som toto pevné očko. Toto. A teraz budem háčkovať 3 reťazkové očká a k nemu pridám dlhý stĺpik. Budeme háčkovať rovnaké elementy, ako sme háčkovali tuto. Takže ideme takto späť. Tu mám 3 reťazkové očka, dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka, zháčkované dlhé stĺpiky, 1, 2, 3, 4, 5, 5 reťazkových očiek, zháčkované dlhé stĺpiky a takto budeme háčkovať. Tuto máme 14. riadok, budeme háčkovať takto, zase prácu otočíme a takto tam a späť až po 24. riadok a ďalší, tento cíp, budeme sa nadpájať zase tuto. Všetko postupne si ukážeme. Takže mám rubovú stranu, urobila som pevné očko pod slučku, takto, aby to bolo vidno. A teraz budem háčkovať 3 reťazkové očká a k ním pridám dlhý stĺpik. Tak, ďalej mám 3 reťazkové očká a pod rovnakú slučku pridám zháčkované 2 dlhé stĺpiky. Tak, ďalej uháčkujem 5 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5.
tuto máme stred a budeme háčkovať takto. Do prvého dlhého stĺpika urobím nedoháčkovaný dlhý stĺpik a do vrcholčeka týchto dvoch zháčkovaných dlhých stĺpikov urobím druhý nedoháčkovaný dlhý stĺpik. Tak. Ďalej prejdem. Tuto mám zháčkované dlhé stĺpiky, tu je vrcholček. Urobím do nedoháčkovaný dlhý stĺpik a tuto mám posledný dlhý stĺpik a tam urobím posledný nedoháčkovaný dlhý stĺpik. Mám 1, 2, 3, 4, 5 slučiek na háčiku a takto ich všetky spolu pretiahnem. V schéme sme v tomto mieste, tuto, a ďalej budeme pokračovať takto. 3 reťazkové očka, dlhé stĺpiky a reťazkové očka. Tuto zase urobíme to isté, čo sme robili teraz. Budeme zháčkovávať dlhé stĺpiky, 5 reťazkových očiek a náš element, tento, čo sme robili tu. A začíname potom 14. riadok. Poďme pekne po poriadku. Takže 3 reťazkové očká, ďalej nájdeme si dlhé stĺpiky, tuto ich mám, a budem háčkovať do prvého dlhého stĺpika 1 dlhý stĺpik, do nasledujúceho dlhého stĺpika 2 dlhé stĺpiky. 1, 2. Tak, jedno reťazkové očko, tuto mám ďalší dlhý stĺpik, do nasledujúceho dlhého stĺpika 2 dlhé stĺpiky a do nasledujúceho dlhého stĺpika 1 dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko, do nasledujúceho dlhého stĺpika dlhý stĺpik, do nasledujúceho dlhého stĺpika druhý dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko, do nasledujúceho dlhého stĺpika 1 dlhý stĺpik, do nasledujúceho dlhého stĺpika 2 dlhé stĺpiky, 1, 2, do rovnakého miesta, ďalej jedno reťazkové očko, do nasledujúceho dlhého stĺpika 2 dlhé stĺpiky a do tohto posledného dlhého stĺpika 1 dlhý stĺpik. Tak, toto je stred. Teraz potrebujeme uháčkovať 3 reťazkové očká a tieto všetky dlhé stĺpiky budeme zháčkovávať. To znamená, do prvého dlhého stĺpika nedoháčkovaný dlhý stĺpik. Tuto máme zháčkované 2 dlhé stĺpiky. Do ich vrcholčeka urobím druhý nedoháčkovaný dlhý stĺpik. Tuto máme zháčkované 2 dlhé stĺpiky. Do vrcholčeka urobím tretí nedoháčkovaný dlhý stĺpik a do posledného dlhého stĺpika urobím posledný nedoháčkovaný dlhý stĺpik a takto to pritiahnem všetko spolu. Možno sa vám to bude trošku zle háčkovať, lebo predsa len je to z rubovej strany, ale myslím si, že si určite poradíte. Dobre. Ďalej, pozrieme sa, kde sme v schéme. To sme tuto. 13. riadok, túto časť sme uháčkovali. Teraz potrebujem uháčkovať 5 reťazkových očiek a zháčkované dlhé stĺpiky. Skupinku. 1, 2, 3, 4, 5. A tuto, pod túto slučku, pod túto prvú, urobím nedoháčkovaný 1 dlhý stĺpik, druhý dlhý stĺpik, zháčkujem spolu 3 reťazkové očka a do rovnakého priestoru 2 zháčkované dlhé stĺpiky. Toto je náš 13. riadok. Teraz prácu otočíme. V schéme sme tuto. Toto som doháčkovala a tuto nám označuje pevné očko. Zase sa musíme posunúť pod tú slučku. Je to vidno? Je. A 3 reťazkové očka, k ním dlhý stĺpik a takto ideme zase späť. Takto. A tuto je 15. riadok. Poďme teda na ten 14.
Prácu som si otočila opäť na lícovú stranu. Posuniem sa pevným očkom pod slučku. Tak. A 3 reťazkové očká, k ním dlhý stĺpik, 3 reťazkové očká a do rovnakého priestoru zháčkované 2 dlhé stĺpiky. Ďalej tam máme reťazkové očká, zrátam si, koľko ich tam je. Kde som tu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A teraz budem háčkovať až sem do týchto dlhých stĺpikov. Túto špičku už nechám tak, do toho nič neháčkujem a háčkujem až sem. A budem háčkovať dlhé stĺpiky tak, ako sa nám javia. To znamená jeden dlhý stĺpik do každého stĺpika dlhého. Do týchto prvých 3. Mám 3 dlhé stĺpiky. Ďalej, jedno reťazkové očko a opäť 3 dlhé stĺpiky, 1 do 1. Takto. Nepridávame, neuberáme. Tak. Ďalej, 2 reťazkové očka. Opäť dlhý stĺpik do dlhého stĺpika. Prvý do nasledujúceho druhý. Tak. Ďalej 2 reťazkové očka. 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3 v rade, tak ako sa nám javia. 1 reťazkové očko a posledné 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. Takto to vyzerá. Dokončím si tento 14. riadok. Potrebujem uháčkovať 7 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toto preskakujem. Tuto mám začiatok. A ja potrebujem uháčkovať ešte tento element. Takže tuto mám zháčkované dlhé stĺpiky a tuto pod túto slučku uháčkujem. Jeden nedoháčkovaný dlhý stĺpik, druhý. Pretiahnem 1, 2, 3 a do rovnakého priestoru urobím druhú takúto skupinku. Tak, takto. Je to korektne. Toto je náš 14. riadok. 15. riadok máme tuto. Opäť budeme prácu otáčať a pevným očkom sa posunieme pod túto slučku. Prácu otočím, pevným očkom sa posuniem, 3 reťazkové očka, k ním dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka, zháčkované 2 dlhé stĺpiky. Tak, to je na kraj. Ďalej tam máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, zase 7, počítala som to dobre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, áno. 7 reťazkových očiek, 3 dlhé stĺpiky, tak ako sa nám javia. Tuto budeme rozháčkovávať ten stred a zase 3 dlhé stĺpiky, medzi nimi reťazkové očka a na kraji zháčkované dlhé stĺpiky. To je celkom jednoduché. Poďme na to. 7 reťazkových očiek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. Tak ako sa nám javia, 1 do 1. Jedno reťazkové očko. 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. 2 reťazkové očká. Teraz budem rozháčkovávať tento stred. 2 dlhé stĺpiky do prvého dlhého stĺpika. 1 reťazkové očko a 2 dlhé stĺpiky do nasledujúceho dlhého stĺpika. 1, 2. Tak,
takto. 2 reťazkové očka a už pokračujeme tak, ako sa nám javí. 1 stĺpik do 1 stĺpika. 3. 1 reťazkové očko. Ďalšie 3 dlhé stĺpiky. 1, 2, 3. Ďalej tam mám 7 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A tuto budeme robiť zháčkované dlhé stĺpiky po túto slučku. 1, 2. Zháčkujem 3 reťazkové očka do rovnakého priestoru. Zháčkujem 2 dlhé stĺpiky. 15. riadok. 15. riadok mám hotový. V 16. riadku ten máme tuto ide takto dole. Budeme háčkovať. Opäť prácu otočíme, tuto sa posunieme pevným očkom. Urobíme skupinku zháčkovaných dlhých stĺpikov. Potom pôjdeme sem, takto, a tuto pokračuje náš 16. riadok a tuto vyúsťuje, tuto hore. Takže budeme zháčkovávať dlhé stĺpiky, stred budeme rozháčkovávať. Na začiatok je 7 reťazkových očiek. Dobre, poďme na to. Prácu si otočím, urobím pevné očko pod slučku. 3 reťazkové očka, k ním dlhý stĺpik. 3 reťazkové očka, zháčkované 2 dlhé stĺpiky. Tak, teraz 7 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ďalej uháčkujeme 1 dlhý stĺpik do dlhého stĺpika a tieto 2 dlhé stĺpiky zháčkujem. Takto. A všetko spolu pretiahnem. Ďalej 1 reťazkové očko, opäť zháčkujem 2 dlhé stĺpiky. Takto, všetky 3 očka a 1 dlhý stĺpik. Tak, ako sa nám javí. Ďalej tam mám 3 reťazkové očka. 1, 2, 3. Budeme stred rozháčkovávať. Do prvého dlhého stĺpika 1 dlhý stĺpik a do tohto druhého 2 dlhé stĺpiky. 1, 2. Tak. Ďalej 1 reťazkové očko. Do nasledujúceho dlhého stĺpika 2 dlhé stĺpiky. Do nasledujúceho dlhého stĺpika dlhý stĺpik 1. Ďalej 3 reťazkové očka a tieto kraje budeme zháčkovávať. 1 dlhý stĺpik a tieto 2 dlhé stĺpiky zháčkujem. Tak. Takto. 1 reťazkové očko, zháčkujem nasledujúce 2 dlhé stĺpiky. Posledný dlhý stĺpik. Tak. Takto vyzerá naša práca. Dokončíme si 16. riadok. 7 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A sem pod túto slučku zháčkované 2 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. Tak. 16. riadok. 17. riadok. Samozrejme, prácu opäť budeme otáčať. 17. riadok je tento. Takto. Pevným očkom začíname 3 reťazkovými očkami a budeme zháčkovávať tieto bočné lístočky. Tak ako sme to robili v ktorom riadku? V 13. Tie kraje lístočkov musíme zháčkovať. Takže prácu otočím, urobím pevné očko, 3 reťazkové očka, k ním dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka, zháčkované 2 dlhé stĺpiky. No a nespočítala som si reťazkové očka.
17. To máme toto tu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, dobre. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 reťazkových očiek. No a toto potrebujeme zháčkovať úplne, že celé. To znamená, že budem robiť nedoháčkované dlhé stĺpiky do prvého, sem do tohto vrcholčeka zháčkovaných. Druhý, sem do tohto vrcholčeka tretí a do posledného dlhého stĺpika štvrtý. Nedoháčkovaný dlhý stĺpik. Takto mám všetky očka na háčiku a takto to všetko pretiahnem spolu. 4 reťazkové očká. Raz, 2, 3, 4. Tu máme stred a tam budem háčkovať 3 dlhé stĺpiky. Raz, 2, 3. Jedno reťazkové očko a do nasledujúcich dlhých stĺpikov po jednom dlhom stĺpiku. 3 ich tu máme. Tak. Pokračujeme, 4 reťazkové očká, raz, 2, 3, 4 a opäť urobím tomuto lístočku vrcholček, takže zháčkujem všetky dlhé stĺpiky. Jeden dlhý stĺpik, nedoháčkovaný do vrcholčeka, druhý dlhý stĺpik, do nasledujúceho vrcholčeka, tretí dlhý stĺpik a do dlhého stĺpika posledný dlhý stĺpik. Pretiahnem takto všetko spolu. Mám tam ďalej v schéme 7 reťazkových očiek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tu máme skupinky zháčkovaných dlhých stĺpikov a do ich stredu uháčkujem ďalšie 2 zháčkované dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a posledné 2 zháčkované dlhé stĺpiky. Tak, 17. riadok hotovo. Skončili sme tuto, 18. riadok mám tuto, opäť sa budem posúvať pevným očkom pod slučku. Skupinka zháčkovaných stĺpikov, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 reťazkových očiek, dlhé stĺpiky 3, jedno reťazkové očko 3, dlhé stĺpiky 9 reťazkových očiek a opäť skupinka zháčkovaných stĺpikov. Dobre. Prácu si otočím, pevné očko pod slučku, 3 reťazkové očká a dlhý stĺpik k nim. 3 reťazkové očká, zháčkované 2 dlhé stĺpiky do rovnakého priestoru. 9 reťazkových očiek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Toto už si nevšimáme, túto špičku, to už máme vybavené. Ideme háčkovať rovno sem a uháčkujem 3 dlhé stĺpiky v rade. Raz, 2, 3. Jedno reťazkové očko. 3 dlhé stĺpiky. Raz, 2, 3. Takto. 9 reťazkových očiek. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A tento okraj. A ten vieme, že je 2 dlhé stĺpiky zháčkované, 3 reťazkové očká a 2 dlhé stĺpiky do rovnakého priestoru. Tak. 18. riadok. 18. riadok. Ďalej, to sme dokončili. 18. riadok je toto. Tak, tuto máme 19. 19. budeme zháčkovávať a máme raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Po krajoch máme 9 reťazkových očiek. Prácu otočím, urobím si pevné očko pod slučku, 3 reťazkové očká, k ním dlhý stĺpik, 3 reťazkové očká, 2 dlhé stĺpiky zháčkované
9 reťazkových očiek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak a teraz budeme zháčkovávať dlhé stĺpiky. Do prvého dlhého stĺpika jeden dlhý stĺpik, tak ako sa nám javí. A tieto dva dlhé stĺpiky zháčkujem. Takto. Ďalej jedno reťazkové očko. Nasledujúce dva dlhé stĺpiky zháčkujem. A posledný dlhý stĺpik uháčkujem, ako sa mi javí. 9 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A sem ten náš kraj. Nedoháčkované dva dlhé stĺpiky spolu. 3 reťazkové očka a ďalšie 2 dlhé stĺpiky. 19. riadok. Blížime sa k záveru prvého cípu. 19. riadok sme mali tento. 20. budeme robiť špičku. Tak ako sme robili tuto v tom 13. riadku a koľkom 17. Takže v 20. urobíme špičku a po krajoch budú ornamenty, tieto teda elementy, tie zháčkované dlhé stĺpiky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 reťazkových očiek na kraji. Dobre, to je 20. riadok. Prácu samozrejme otočím, pevným očkom sa posuniem. 3 reťazkové očká, dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka, zháčkované 2 dlhé stĺpiky. Ďalej 9 reťazkových očiek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a zháčkujeme tieto dlhé stĺpiky. Nedoháčkovaný dlhý stĺpik, tuto máme vrcholček zháčkovaných 2 dlhých stĺpikov, tam dám druhý nedoháčkovaný do nasledujúceho vrcholčeka. Tretí nedoháčkovaný a do posledného dlhého stĺpika. Posledný nedoháčkovaný, štvrtý a takto to všetko pretiahnem spolu. Tak. Dobre. Ďalej 9 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a kraj. Zháčkované 2 dlhé stĺpiky. Tri reťazkové očká a zháčkované 2 dlhé stĺpiky. 20. riadok hotový. Tak. 21. máme tu. Posunieme sa pevným očkom a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 reťazkových očiek. Tak. Prácu si samozrejme otočím, urobím pevné očko, 3 reťazkové očká a k ním dlhý stĺpik. 3 reťazkové očká, zháčkované 2 dlhé stĺpiky, tak. 9 reťazkových očiek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a hneď prejdem k tomuto kraju. Jeden dlhý stĺpik nedoháčkovaný, druhý, zháčkujem, 1, 2, 3 a do rovnakého priestoru dám 2 zháčkované dlhé stĺpiky. Tak. 21. riadok mám hotový. 22. 1, 2, 3, 4, 5. Takže v strede bude 5 reťazkových očiek. Otočím prácu. Pevné očko, 3 reťazkové očka, k ním dlhý stĺpik, 3 reťazkové očka, do rovnakého priestoru zháčkované 2 dlhé stĺpiky. Podarí sa mi to?
Áno, dobre, nemusím to háčkovať znova. 5 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5. A zase tento krajový element. 1, 2, zháčkovať. 3 reťazkové očka. A zháčkovať. Hotovo. To sme 22. riadok a 23. bude v strede len jedno reťazkové očko a 24. vlastne ukončíme špičkou. Dobre. Takže prácu otočím. Pevné očko, samozrejme. Keď sa mi podarí, tak. 3 reťazkové očka. K ním dlhý stĺpik, 3 reťazkové očká do rovnakého priestoru, zháčkované 2 dlhé stĺpiky, 1 reťazkové očko a hneď urobím to isté. Pod tú slučku 2 zháčkované dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka, posledné 2 zháčkované dlhé stĺpiky. Tak. Riadok 23 a teraz potrebujeme doháčkovať 24. a urobiť takú špičku. Posunieme sa pevným očkom, urobíme 3 reťazkové očka, k ním dlhý stĺpik a skupinku zháčkovaných dlhých stĺpikov urobíme pod nasledujúcu slučku. A budeme mať jeden cíp hotový. Pevné očko, tak, 3 reťazkové očka, k ním dlhý stĺpik, tak, a presuniem sa pod túto slučku a tam urobím zháčkované 2 dlhé stĺpiky. Tak, a ukončené. Nemá to mať jeden vrcholček, ako pozerám. Nemá. Dobre, takže je to takto. Priadzu ukončím a prvý cíp mám hotový. Takýmto štýlom budem háčkovať všetky cípy. Schéma nám hovorí, kde sa máme pripájať. Tuto. To znamená, že ja si to už odstrihnem a ukážem vám, kde sa treba pripojiť pri háčkovaní ďalšieho cípika. Takže tuto máme tento steh, element, alebo ako by som to nazvala, urobím si fixačný uzlík, takto, a pevným očkom sa prichytím tuto. A prichytím sa, áno, potrebujem sa prichytiť tuto medzi tieto dva elementy. A keďže budem háčkovať spätne, tak si to môžem rovno otočiť. A prichytím sa takto pevným očkom a uháčkujem 3 reťazkové očka a k ním pridám dlhý stĺpik. 3 reťazkové očka a zháčkované 2 dlhé stĺpiky. Tak, a začínam tvarovať ďalšiu špičku. To som v schéme tuto a idem takto háčkovať. Ukážeme si ešte tento riadok, aby ste videli, kde to končí a potom už budete háčkovať samostatne. Takže mám 3 reťazkové očka, teraz potrebujem uháčkovať 3 reťazkové očka, zháčkované dlhé stĺpiky, teraz potrebujem uháčkovať 5 reťazkových očiek, 1, 2, 3, 4, 5. Teraz budem zháčkovávať tento cíp. Prvý dlhý stĺpik nedoháčkovaný, druhý, tretí, štvrtý, všetky slučky na háčiku pretiahnem, 3 reťazkové očká, teraz budem robiť dlhý stĺpik do prvého dlhého stĺpika, do druhého dlhého stĺpika 2 dlhé stĺpiky, jedno reťazkové očko, do nasledujúceho dlhého stĺpika 2 dlhé stĺpiky, do nasledujúceho 1 dlhý stĺpik,
jedno reťazkové očko, jeden dlhý stĺpik, druhý dlhý stĺpik, tak ako sa nám javí, jedno reťazkové očko, jeden dlhý stĺpik, do nasledujúceho 2 dlhé stĺpiky, jedno reťazkové očko, 2 dlhé stĺpiky do nasledujúceho dlhého stĺpika a do posledného jeden dlhý stĺpik a opäť budeme tvarovať cíp. Najprv 3 reťazkové očká a zháčkujeme takto dlhé stĺpiky. Tak, všetky na háčiku. Ďalej 5 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5. Tuto mám ten element, to je skupinka tých zháčkovaných dlhých stĺpikov a pod túto prvú slučku urobím 2 zháčkované dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a pod rovnakú slučku 2 zháčkované dlhé stĺpiky. Tak, vlastne toto nám zostáva prázdne, to bude stred a ja si prácu opäť otočím, urobím pevné očko, 3 reťazkové očka, k ním dlhý stĺpik a už začínam háčkovať 14. riadok. Takže takto je to jednoduché. A tuto sa mi začína tvoriť ďalší cíp. Tak, tuto som začala, tu mám začiatok a tuto mám koniec toho cípika. Takto budem háčkovať všetkých 7 cípov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A ukážeme si potom hotový výsledok. Ja si doháčkujem cípy, spracem si nitky, dečku riadne naškrobím, vypnem pomocou špendlíkov a bude mať hotovo. Háčkujte takto samostatne a stretneme sa v závere videa. Ja mám hotovo. Dečku som naškrobila, vypla pomocou špendlíkov. Celkový rozmer mi vyšiel 39 cm od cípa po cíp. Dúfam, že sa vám so mnou dobre háčkovalo, že ste si tiež uháčkovali takúto krásnu dečku. Dajte mi vedieť dole v komentároch, ako sa vám darilo a čo by ste chceli háčkovať na budúce. Budem rada, ak pomôžete tomuto kanálu rásť, dáte mu odber a budete ho zdieľať. Nezabudnite si taktiež zapnúť zvonček, aby vám neuniklo žiadne nové video. Budem sa tešiť niekedy na budúce. Ahojte!